Desiate kolo turnaja kandidátov prinieslo dva rezultatívne výsledky. Obidve partie vyhrali Američania a my si tieto partie pozrieme, pretože Nakamura je ako na húpačke, raz vyhráva, raz prehráva, má najviac rezultatívnych partií a v tomto kole vyhral s Abašovom. Poďme na to sa pozrieť, priatelia. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a pozrieme si celú partiu, pretože je veľmi zaujímavá. Vyzerá to, že Nakamura doslova vsadil taký, že all in a tlačil. Skončili ešte dve partie Emizov, ale v partiách Nepo s Gukešom a Prax s Viditom sme videli skôr také akože rýchle výmeny, všetko sa vymenilo a vlastne skončili partie v Emizových koncovkách alebo s opakovaním ťahov, takže skôr to hrajú na takú istotu, kdežto Nakamura a Fabi tlačia na pílu a naozaj sa chcú prebojovať k tomu prvému postupovému miestu, aby mohli vyzvať Dinga Liena. Ale späť k partii s Nakamurom. Naka bol bielý, Abašov bol čierny. No a ešte nezabudnime, po E4E5 jednak môžete navštíviť aj e-shop e4e5.sk alebo .cz, ale takisto nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu alebo dajte like na video. Jazdec F3, jazdec F6, takže máme opäť Rusku, inak Ruska sa v tomto turnaji dosť často vyskytuje. Zobral D6, ustúpil, zobral D3. No, často sa hráva D4, ale teda Naka zahral D3, aby hneď toho jazdca vyhnal, jazdec na F6 a teraz zahral D4. Takže v podstate ako keby získava, stráca možno tempo, ale za tú cenu, že vlastne ten jazdec je na F6, D5. Úplne symetrická pozícia, strelec na D3, C5, hneď útočí vlastne na to centrum, C3, C4 napadol, ustúpil. Tu v podstate tá pešiaková štruktúra je inak veľmi taká zaujímavá, pretože na jednej strane bielý získava ako keby možno viacej centrálnych polí v tom tábore toho bieleho. Na druhú stranu ten pešiak na D5 môže byť v budúcnosti taká slabina, pretože je svojím spôsobom taký ako keby zaostali, alebo už žiaden iný pešiak ho nedokáže ochrániť. Prišlo z LSD6, malé ošáda H3, aby sa teda vyhol nejakým takýmto nepríjemným väzbám. Jazde C6, strelec na G5, H6, ustúpil B5 a vidíme teda, že Abašov spúšťa vlastne nejaký útok na tom dámskom krídle, aj práve preto, že vlastne tu má nastúpených už tých pešiakov na D5 a C4. Veža na E1, treba obsadiť voľný stĺpec. A5, jazdec na E5, hneď obsadzuje vlastne centrálne pole. Nejaké také akože zobrať by úplne nefungovalo, pretože príde DX E5 a to je vidlička, dokonca ešte ten jazdec je aj vo väzbe. Takže toto nemôže úplne on brať, ale teda musí dávať pozor, lebo je napadnutý jazdec. A tu sa mi inak páčil veľmi ťah Abašova, ako sa vlastne vynašiel z tejto situácie, lebo možno také prirodzené by bolo SB7 alebo strelec na D7, aby sme toho jazdca teda pokryli. Nechceme s ním veľmi ustupovať, ani nemáme veľmi kam, ale ten strelec vlastne je ešte otázka, či ja ho budem chcieť na tejto diagonále A6 C8 alebo možno na tejto dlhej C8 H3. To ešte v tejto chvíli úplne neviem, aj tu sú zaujímavé polia ako F5 alebo E6 a podobne. No a on toho jazdca teda pokryl veľmi pekným ťahom veža na A6. Veža na A6 je jednak toho jazdca a zároveň vlastne ona ako keby sa môže pohybovať po tej celej šiestej rade, to znamená, je aj tak latentne vlastne strelca na D6 alebo aj jazdca na F6 alebo sa dokonca vie dostať aj na políčko E6 a vlastne tu potom oponovať potom stĺpci. Veľmi pekný ťah alebo teda idea toho čierneho. No a pokračujeme, jazdec na D2, bielý dokončuje vývin, strelec na C7, dáma F3, jazdec na E7. Teraz práve si mohol dovoliť takýto ústup jazdca, pretože výmena na F6 by neviedla vlastne k zdvojeniu pešiakov, nakoľko práve tá veža veľmi pekne je toho jazdca. Prišlo B3, Nakamura teda sa snaží nejakým spôsobom otvoriť vlastne hru a trošku ako keby znehodnotiť tých pešiakov. Prišlo A4, BX A4, jazdec na F1.
je jasné, že vlastne Nakamura sa snaží preskupovať tie svoje figúry a hrať vlastne na centrum, kde má jednoznačnú dominanciu. Prišlo A3, zase na druhej strane Abašov v podstate si tak upevňuje postavenie na tom dánskom krídle a do budúcna môže vlastne vytvárať slabiny práve tomu bielemu, napríklad A2 alebo C3. Títo pešiaci, ak by v koncovke padli, tak v podstate ten Ačkový alebo Cčkový pešiak sú zrazu veľmi, veľmi rýchli do koncovky. Veža AB1 obsadzuje ďalší voľný stĺpec. Prišlo veža na E6. Teda vidíme vlastne, ako využil ten čierny vlastne veľmi pekne prevod tej čiernej veži hneď na stĺpec. A druhú väžu na F8 zatiaľ teda môže nechávať, môže vlastne tak latentne kryť alebo priamo kryť pole F7, na ktoré vlastne útočí jazdec s dámou. A teda ak by chcel jazdec z F6 napríklad ustúpiť, tak zrazu ten pešiak na F7 by bol napadnutý. Takže táto väža to kryje, druhá väža vlastne sa zapája ako keby do obrany po tom Ečkovom stĺpci. Prišlo jazdec na G4, tu vlastne Nakamura hneď ako keby dáva možnosť výmeny týchto dvoch jazdcov a práve to, ako sme spomínali, že pole F7 je teraz veľmi dobre kryté, práve aj to väžou takzvané do zásoby. Čierny zjednodušuje, jazdec krát G4, hx G4, dáma na E8. Dáma na E8 snaží sa teda podporiť tú väžu jednak tak, a takisto vlastne ustupuje z tej väzby, aby vlastne mohol s jazdcom, ja neviem, povedzme ísť na G6 alebo C6 alebo kam bude potrebovať. Išlo z LS na G3, on teda sa snaží obsadzovať ďalšie ako keby polia, napadol toho strelca, dáva ho prípadne na výmenu a strelec na A5. Vidíme, že ten vlastne čierny teda už si robí záľusk na tých bielých pešiakov, ktorí vlastne tuto sú svojím spôsobom taký slabší a on teraz ten biely má toho pešiaka napríklad i toho iba dámou. To znamená, že z takého čisto ekonomického pohľadu je to pre toho bieleho ako keby menej ekonomické, lebo čierny ho napáda strelcom a my ho krijeme dámou. Veža krát E6, strelec krát E6, veža na B7. Tu inak opäť vidno, ako je veľmi dôležité mať tie veže vlastne na voľných stĺpcoch, čo sa vlastne Nakamurovi podarilo. Jednu vežu vymenil, druhá veža vlastne toho čierneho zostáva na F8 úplne zamknutá. OK, ona má takú tú obrannú funkciu, ale vlastne tým, že sme vežu previedli z A1 na B1, tak ona teraz vlastne sa hneď vie dostať na 7. radu a takýmto spôsobom vlastne vytvárať nejaké budúce hrozby. No a tu začína teda partia byť trošku ako keby zaujímavejšia. Išlo jazdec na C6, pardon, jazdec na C8 sa stalo. Možno také prvé, nechcem povedať, že zakopnutie čierneho. Možno mal skúsiť ako keby ísť skorej jazdcom na C6, aj keď pravda je taká, že vlastne tu príde nepríjemné strelec na D6, on vlastne napadne tú väžu a my ju veľmi ako keby nevieme kryť, respektíve on by ju vedel možno takým ako keby únikovým manévrom zakryť, že vlastne dáma na A8 a aj on napadne väžu, ale do tohto sa mu asi veľmi nechcelo ísť, tak preto zahral jazdec na C8, aby vlastne aj kryl to pole D6, kam by teoreticky ten strelec mohol smerovať. No a prišiel strelec na F4, ten biely vlastne tu má v pláne možno aj nejak tak ako keby rozrušiť tú obranu čierneho ťahom G5, takisto tí strelci, inak nesmieme toto opomenúť, že oni sú tu vlastne veľmi dobre nachystaní na útok na toho čierneho kráľa, takže čierny si musí dávať veľký, veľký pozor. Na druhú stranu má tu hrozby vlastne, že niekedy povedzme by zobral týchto pešiakov a rozbehol sa do dámy. Prišlo dáma na C6, napadnutá väža, väža na B8. Vidíte, že on s ňou neustupuje dole, ale teda využíva práve ten stĺpec a ide aktívne vlastne na 8. radu. Jazdec na E7, teraz sú väže na výmenu. Schválne, či by ste menili, no Nakamura vlastne aj týmto ťahom a postupom jasne dal najavo, že vlastne on chce bojovať o víťazstvo, že v podstate už nejaké emízy mu veľa neriešia, pretože musí toho nepa jednoducho dobehnúť, takže bude doslova sa pohybovať na tej pomyselnej hrane. Zahral veža na B1, dáma na D7, prišlo spomínané G5, strelec na G4 je napadnutá dáma na G3, H5, on teda upevňuje toho strelca, nejde samozrejme do výmen, aby tomu bielemu vlastne neulahčoval ako keby útok.
dáma na ETI, teda také laviovanie, premiesňovanie sa, jazdec na G6, konečne ten jazdec sa rozviazal, strelec na H2, veža na E8, už aj tá veža sa vlastne ozohrala, dokonca aj s tempom napadla dámu, dáma na D2, no a zdá sa, že vlastne teraz ten čierny sa dostal trošku ako keby na koňa, veľmi dobre ozohral tento strelec, stále tu má pod kontrolou vlastne toho pešiaka, tá dáma ho musí nejakým spôsobom stále kryť, plus teda ozohral veľmi dobre z bielopolného strelca, jazdec sa konečne dostal do hry, berie napríklad tieto polia, alebo aj centrálne E5, veža obsadzuje, by som povedal, že kľúčovejší tento centrálny stĺpec, a dáma je vzadu pripravená na akýkoľvek prípadný výskok niekam, kam bude potrebovať. No, prišlo veža na E2, opäť napadnutie, už to teraz vyzerá dosť tak dramaticky za toho bieleho, ale netreba sa opúšťať. Prišlo veža na B8, šach, takže vložil si šach, král na H7, dáma na C1, OK, musí ustúpiť. Teraz je napadnutý aj ten pešiak a nie je krytý, alebo teda on je krytý svojím spôsobom, že nepriamo. No a prišla veľká chyba, dáma na E7. Veľká chyba, no. Ja ešte teda ukážem, čo by sa stalo, ak by sme jednoducho zobrali toho pešiaka. Tu musíme počítať s nejakým takým oťažným šachom, že šach, strelec krát G6, král krát G6 a dáma na C3 vlastne by zobral toho strelca. Takže takto nejak by to mohlo pokračovať. Aj keď inak počítač sa tvári, že pozícia je v rovnováhe po nejakom dáma na F5, pretože teraz vlastne tu máme hop útok na F2, ktorý teda veľmi ťažko sa bude brániť nejaký možnosť LS na G3, dáma D3 a vidíte, že vlastne tí pešiaci potom tuto vedia byť veľmi, veľmi nepríjemní a ten biely sa tu bude len veľmi ťažko ako keby rozmotávať, takže preto napriek tomu, že biely má ako keby o figuru viacej, to necháva tomu čiernemu výhodu. Ale teda do tejto kombinácie nechceli ísť a čierny hraje dáma na E7, čo je inak ako keby logický ťah, pretože zdvojuje sa na Ečkovom stĺpci. Ale čo je problém? Problém je, že biely zahral teraz strelec na E5 a prerušil vlastne to spojenie dámy s vežou a hlavne ten jeho strelec je teraz tu veľmi nepríjemne ako keby nakomponovaný na útok na toho kráľa a tu začínajú naozaj tomu bielemu problémy. Treba si uvedomiť, že jazdec na G6 je vlastne vo väzbe práve s tým strelcom na C2, čo inak bude aj taký ako keby ten katastrofický scénar pre čierneho. Prišlo dáma na E6, on sa tu teda začal nejak tak motkať, hľadal vlastne nejaký plán ten čierny. Jazdec na G3 a ten biely sa práve že veľmi dobre začal ako keby rozvíjať. Napadol tú väžu, väža nemá veľa ako keby ústupových polí, takže rozhodol sa ísť do obety kvality a zlikvidoval vlastne tú veľmi silnú centralizovanú figuru strelca na E5. Väža krát E5 zobral, DX E5 a dáma krát E5. Stále to nie je žiadna tragédia, aj keď teda biely má kvalitu viacej, ale stále nezabúdajte na týchto pešiakov, ktorí keď sa fakt rozbehnú, tak to môže byť veľmi, veľmi nepríjemné. Veža na B5, no ale tu už Nakamura teda cítil šancu, že toto nemôže vypustiť. Veža na B5 napadol, ustúpil, alebo teda zobral na C3 a dáma na E3 ide jednoducho na nejaké výmeny. Výmena dám, prišlo D4, zobral strelec, šach, ustúpil teda kráľom na F1. No a tu sa dostávame v podstate do takej ako keby kľúčovej pozície alebo kľúčovej koncovky, pretože ten biely má kvalitu, má väžu za strelca, môžeme povedať za tohto čiernopolného strelca. Čierny má zase 1, 2, 3, 4, 5 pešiakov a biely má síce 3 pešiakov, ale v podstate ten G-čkový je taký akože spojený alebo dvojpešiak. Tu hlavne teda, čo má čierny veľkú výhodu, je práve tento voľný C-pešiak a prípadne vlastne A-pešiak, ak náhodou sa teda podarí získať toho pešiaka na A2, čo by teda bol veľký, veľký prúser pre toho bieleho. No a tu mal čierny teda zvoliť nejaký taký plán, že jednak si zachovať vlastne pešiaka na A3, minimálne kvôli tomu, že ak by o neho došiel, tak zase biely získava takého vzdialeného postupivého pešiaka voľného. Takže mala si pokračovať niečím ako strelec B2, jednak si pokryť toho pešiaka, jednak vlastne
tuto ako keby zabezpečovať cestu tomu C-čkovému pešiakovi, hej, že on by vlastne ísť na C3 a v prípade, že biely vlastne nebude kontrolovať pole C2, tak nejdeme C2 a vlastne hrozí C1 a to je pomaly ako keby koniec. No ale samozrejme ten biely akože má nejaké ťahy, ako sa tomu celému vyhnúť. Musí aktivizovať figúry ako jazdec F5, jazdec E5, jazdec na E3, teda snažiť sa dostať k tým pešiakom, obklúčiť ich, možno nejaké G6, jazdec G4, kľudne ako keby takéto nejaké výmeny a tak ďalej. Stále ten biely má nejakú drobnú výhodu, ale normálne táto partia sa hraje a tu ešte biely teda bude musieť veľa dokazovať. No ale ten čierny teda zvolil ťah, že H4, čo teda už dáva tomu bielemu pomerne väčšiu výhodu. On teda ustúpil jazdcom na E2, však čo má obiť, je napadnutý ten strelec na E3. No a tu opäť ešte stále mal skúsiť práve to strelec na B2, lebo on v podstate aj zabraňuje ako keby možnosti tej veži vrátiť sa na prvý rad, kde by teoreticky mohol tak povediať zachraňovať situáciu, ak by na to došlo. A zároveň vlastne nemá ako keby veľmi dobre kryť toho pešiaka na A2. Takže strelec na B2 asi bola lepšia možnosť, no a on sa tu teda rozhodol zahrať strelec na E3. Ten zámysel je v podstate taký, eliminovať bieleho kráľa, teda on vlastne sa nemôže nikde teraz dostať a keby aj, ja to dám zelenou šípkou, keby aj tady to išiel, tak vlastne tieto polia má opäť blokované vlastne strelcom a strelec zároveň aj je to pole C1, kde teoreticky môže postupovať C-čkový pešiak. No ale ten rozdiel je pomerne veľký, pretože stalo sa veža na A5, vidíte, že ten biely ide hneď napadnúť toho pešiaka. No a zrazu ho nemáme ako keď, lebo strelec C1 vlastne tu ho vezme jazdec a po nejakom strelec na C5, no tak tu by ho zase zobrala veža. Takže ten pešiak padá, král G8, veža krát A3, no a z toho silného pešiaka vlastne nezostalo nič a biely už začína mať veľmi, veľmi hmatateľnú práve výhodu v tom Ačkovom pešiaku. Je samozrejme napadnutý ešte ten strelec na E3, išlo strelec krát G5, akože takto, ja to dám naspäť. Toto je dôležité si možno uvedomiť, že biely alebo čierny vlastne vymenil pešiaka na A3 za pešiaka na G5. A toto v podstate je dosť nevýhodná výmena, akože z pohľadu, že pešiak za pešiaka je to rovné, ale ten pešiak na A3 má oveľa väčšiu hodnotu, takú tú relatívnu, ako pešiak na G5, ktorý tomu čiernemu nevie nejako ublížiť. Takže veža A3, strelecké rad G5, veža A8, šach, jazdec na F8, prišlo A4, ten biely na nič nečaká, hneď ide s tým pešiakom dopredu a F5. No, pozícia začína byť naozaj akože už na hranici prehry, by som povedal. Jazdec na D4, H3, ten čierny sa snaží ešte teda vykúzliť niečo, vymeniť tých pešiakov a vlastne jemu by zostali tuto dvaja spojení a bude dúfať, že ich nejakým spôsobom rozbehne. Ale ten biely tu má veľmi dobre postaveného vlastne kráľa na kráľovskom krídle. To znamená, jednak on vie blokovať tých pešiakov a plus tu má teda ešte aj ďalšie dve figúry. Gx H3, strelec H3, šach kráľ na F2, strelec H4, šach. Teraz to vyzerá, akože ten kráľ pomaly dostane mat, ale on sa tu jednoducho schová kráľ na F3. Strelec G4, šach král G2, F4, takže hneď teda on sa snaží takýto nástupnými pešiakmi spraviť, ale strelec na F5 v podstate rieši veľa, veľa problémov. Hrozí navyše aj nejaké SF5 šach. Jazdec ho nemôže brať, lebo je vo väzbe. No tak dále ešte, že F3, král na F1, strelec krát F5, výmena. Po výmene vlastne týchto strelcov tá pozícia je už doslova, že úplne kolaps, lebo čierny nemá v podstate akým spôsobom vyhnať kráľa z pola F1, kde vlastne ten pešiak smeruje. Išlo ešte strelec na G5, no a po A5 sa jednoducho ten čierny vzdal, pretože nemá sa ako keby odtiaľ to normálne proste rozviazať. Dokonca aj keby skúsil ešte, povedzme, skúsme, že nejaké C3, tak on jednoducho zahrá veža na C8, stále vlastne drží toho jazdca vo väzbe, on ho nevie rozohrať. Podchytil si tohto pešiaka, pešiak na A5 je v zásade teraz nedotknutelný žiadnou figurou, inak všimnite si práve ten pešiak na A5, to sme hovorili, že
tento môže ako keby zamiešať karty, aj to sa aj stalo práve vďaka tomu, že čierny pustil svojho pešiaka na A3, ktorý naopak tu mal veľmi veľkú takú hodnotu a potenciál možného presunu až na pole A1. No a ja neviem, po nejakom, aj keby zahral napríklad, ja neviem, strelec na D2, tak jednoducho ide A6, on nemôže ísť C2, lebo vlastne na C2 ho tá veža kľudne vyhodí. Môže ešte teraz skúsiť aj nejaké král na F7, ale zahrá A7. Nemá jednoducho možnosť, ako rozumne zastaviť toho pešiaka do dámy. Môže skúsiť nejaké C2, vezmem král G6, ale toto sú už akože úplne zbytočné ťahy. Ten biely si jednoducho stavia dámu a čierny tomu nemá ako zabrániť. Teda po ťahu poslednom A5 sa Abašov vzdáva a Nakamura akože fakt zaslúžene tento bod si úplne doslova, že videl, ukázal bojovnosť, ukázal to, že má záujem naozaj zabojovať o to postupové miesto, že ide do toho all in, aj keď sme v minulých partiách možno videli také výkony, ktoré boli možno takého bulletkového charakteru, by som to nazval, tak táto partia bola veľmi, veľmi komplexná, ukázala jeho veľké odhodlanie a bojovnosť a ja teda dúfam, že ešte v posledných kolách zamieša tým celkovým poradím. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu alebo prípadne pozrieť v e-shope e4e5.sk alebo .cz niečo šachového, čo by sa vám páčilo, či už nejaká knižka alebo šachovnica. No a ja sa teším na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdravím vás Mišík.